Basoník za ním. Erik, kabel. Jeszcze kabel. Nikola. Milá pani riaditeľka, milí naši učitelia, spolužiaci a hostia. Ďakujeme vám, že ste sa dnes prišli s nami rozlúčiť. Tento rok bol pre nás veľmi dôležitý a nebyť vás... Pardon? No, servus. A nie, teraz nemôžem, počkaj, hej, potom mi zavolaj. Servus. Tento rok bol pre nás veľmi dôležitý a nebyť vás, naši rodičia a učitelia, nebol by ani zďaleka taký úspešný a dobrý, ako bol. Ďakujeme vám za všetko, čo ste pre nás počas posledných mesiacov urobili. Že ste nás podporili v našich rozhodnutiach a krokoch a že ste pri nás stáli. Skôr ako sa našej základnej škole, všetkým našim učiteľom a spolužiakom povieme posledné s Bohom, pozývame vás, aby ste sa s nami zabavili na programe, ktorý sme si pre vás pripravili. V prvej časti sa s nami zúčastníte voľby krásy, zajdete s nami do typickej reštaurácii a vyžrebujeme spolu výhercu bločkovej lotérie. Pohodlne sa usaďte, začíname.
Príjemný dobrý deň, milé publikum, všetci milovníci súťaži krásy. Vítam vás na dnešnej jedinečnej show, ktorá sa už nikdy nebude opakovať a spolu s vašimi spomienkami na nás zapadne do prachu aj do jazera sladkého zabúdania. Tu na tomto mieste sa vám predstaví postupne niekoľko kandidátiek na titul Miska 2015. Myšlienka tejto jedinečnej súťaže nevznikla náhodou, ale je výsledkom náročného procesu a výberu, ktorého sa zúčastnili najväčší odborníci v oblasti. Bez ďalších zbytočných slov, poďte s nami obdivovať naše kandidátky. S veľkým obdivom a podleskom privítajme našu prvú finalistku. Už pri prvom pohľade na ňu si môžete všimnúť jej dokonale zaoblené tvary v jednom farebnom kontraste s predeľujúcou líniou priamo v strede. Jej rozmery sú ideálne a už pri prvom stretnutí s ňou sa dá vytušiť jej funkčnosť a všestranná použiteľnosť. Viete si ju predstaviť ako na verande veľkého domu, tak aj v kuchyni. Jej kvality oceňme veľkým potleskom. Prichádzajúca finalistka možno nemá výšku a rozmery prvej, ale nedajte sa oklamať len vzhľadom. Ako sa hovorí, čo je malé, to je milé a aj malé funkčné môže byť. Všimnite si aj výraznú farbu. Milé dámy, v publiku nezabúdajte, že červená je už druhý rok módnym trendom. Ako sa sama pred finále priznala, je veľkou kamarátkou zvierat, najmä psov, ktoré rada krmí a o ktoré sa stará. Zatleskajme spolu tejto finalistke. Naša ďalšia finalistka prichádza medzi dnešným krokom a už na prvý pohľad si môžete všimnúť jej jemné obrysy a krehkosť. Ale opäť, nedajte sa pomýliť vzhľadom. Aj malé veci dokážu v sebe uniesť veľké množstvo a ťažkú váhu. Aj krehkosť na prvý pohľad dokáže byť ozdobou. Obľubuje priestranné kuchyne a večierky, na ktorých je centrom pozornosti. Vždy prichádza s niečím zdravým a chutným. Zatleskajme jej, priatelia. A už prichádza naša posledná finalistka. Veľký objem, ktorým disponuje v sebe, skrýva neobyčajné možnosti. Je ideálna pre domácnosti a rodiny s väčším počtom členov, je praktická a má zmysel pre neobyčajné chvíle strávené spolu. Teraz nasleduje promenáda našich misiek. Zároveň by som vás chcel poprosiť aj o jeden veľký potlesk pre nášho jediného člena poroty, ktorý si z našich kandidátiek vyberie svoju misku. Privítajte medzi nami, prosím, slavného šéf-kuchára Dada. Zastavili sa pri jeho puti po celom svete. A už je len na ňom, ktorú z nich si vyberie. Odovzdávam mu preto mikrofón a ja sa s vami lúčim. Dobrý deň, ďakujem za privítanie. Dnes to bude veľmi ťažké si vybrať jednu misku z týchto pekných, nádherných. Ja si myslím, že najlepšia bude táto. Je vhodná na varenie, preto si ju vyberám. Poprosil by som dve pomocníčky, šarmantné
pomocničky, ktoré mi budú pomáhať. Ďakujem. Chcel by som vám dneska pripraviť jeden výborný koláč a na to budeme potrebovať. Skúšame si naše pomocničky. Čo budeme potrebovať? Vajíčka. Dobre, vajíčka. Dáme ich celé, nie? Čo prosím ďalej budeme potrebovať? Múku. Čo máme? Dobre. Mlieko, dobre. Máme boh. Dáme. Áno. Áno, a čo ďalej? Máme nejaké ovocie? Môže byť, môže. Ovocie si poprosím. Cibuľa? Dobre. A viete čo? Kašlem na to. Pán hlavný, mohol by som vás poprosiť? Pán hlavný. S kým sa bavíš? S vami. Čo? Ty si bravešovko kúpal brachu parohu a káč. Viete čo, mohli by ste mi to zopakovať? Nerozumel som. Sír bravešovko kúpal brachu parohu a káč. Viete čo, ja som si dal to, čo má ten pán. Mucha mi tu pláva. A čo by ste chceli za takú cenu, že vám tam pláva majster? Á. Čo chceš? Ochutnajte tú polievku. Je slaná. Ochutnajte tú polievku. Či mám? Ochutnajte tú polievku. A s tým, keď nemám lyžičku. Tu sa nespí! Ti vieš?
Prosím jedného dobrovoľníka, aby nám prišiel vyťahnuť víťaza. Výsledok je prekvapivý a víťazom sa stáva chvíľka napätia a je to pán Jany. Kisses of the sun, it's sweet I didn't, but I let it in my eyes. Like an exotic trip, the radio playing songs. Hovorí sa, že škola je základ života, čas prvých vedomostí, učenia sa, ale aj prvých spomienok a lások. Na tejto škole sme strávili veľa spoločných chvíľ, radostných, prekvapivých, náročných, niekedy i menej šťastných. Milí naši učitelia, terajší i bývalí, boli ste súčasťou všetkých tých rokov. Sprevádzali ste nás od prvých písmen a číslic až po monitor. Niekedy ste to mali s nami naozaj ťažké. Ťahali ste nás za päty na pomyselné hory poznania. Niekedy úspešne, niekedy menej. Ďakujeme vám za to, že ste to nevzdali i v časoch, keď sme sa vzdelaniu bránili zubami nechtami. Ďakujeme za všetko, čo ste nás naučili. Teraz, tesne pred cieľom, ale veríme, že to nebolo s nami vždy len ťažké. Veríme, že nezabudnete ani na tie momenty, kedy sme sa s vami alebo na nás aj zabavili. Keď sme vás niečím potešili alebo rozosmiali. Čo zas? Nie, ja moderujem. Áno, zavolaj neskôr, dobre, chceš. My sa poznáme. Určite ste sa mali na čom smiať. Ak áno, pokračujeme vo veselom tóne a bavme sa spolu na našom programe. V tejto časti sa presunieme do lekárskeho prostredia, uvidíte aj pokračovanie bločkovej lotérie a vyberieme sa s výhercom na cestu okolo sveta. Oddychneme si spolu v reklame a zaspievame spolu známu skladbu ešte známejšej kapely. Rátame s vami a s tým, že sa k nám pridáte. Oni nemajú porty, nebudem skočiť. Krič.
kamarátom s Mazovým. Prvú dievku by som aj vedel. Rýchlo! Aká strana? Skús 33. Rýchlo! Nie je. Dobre, 32. Otáznik symptómov. Skúste reakciu na tlak. Skontrolujte dých. Hej, pacient nám odchádza. Daj mu masa srdca. Pozor. Ale nie, debil, na to mám predsa nový kus Bruselu. Plňa všetky normy. Toto? Nie. Toto? Nie. A čo? Ten defibrilátor. Pozor. Áno. Nabij mi to. 250. Skúsme. Nič, pacient nereaguje. 350. Nič, žiadna reakcia. 380. Nič, skúsme Čo budeme robiť? Skúsme čo. Dobre, ale zapchajte si nos. Ja to môžem. The things we used to do, we used to be. I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free. Don't think about where you come from. It used to be so easy, you and me. I could be the one to make you feel that way. Pani! Halo, žijeme! Potrebujeme vám pomoc! Ideme! Co robisz, koleżka? Musíme ho vybrať!
Just for this one night.
život má zrazu celkom iný zmysel na ceste bez stoštyrica. Na ceste bez 111. Každý tam môže niečo nájsť. Toto vedie, každý kto tou cestou išiel, tou cestou bez 111. No čo povedať vám, začínali sme ako vy, prváčikovia. Pre starší ročníky sme boli milí, miestami otravní tak, ako ste vy teraz pre nás. Ale to sa roky mení. Z milých sme sa stávali menej a potom viac otravní. To je evolučný školský poriadok. Prenechávame vám naše miesto. Preznite našu štafetu. Prežili sme spolu veľa dobrého i zábavného. A zábavy, tej nie je nikdy dosť. Ďakujeme vám za všetky spoločné chvíle. Dajte všetko s nám skladom. To vám chceme odkázať. Náš program prichádza pomaly k cieľu a na vás čaká posledná časť našho programu, kde si na chvíľu posedíme v čakárni lekára. Zašportujeme si na snehu a ocitneme sa v banke. A samozrejme, medzi tým si pozrieme reklamu a opäť si zaspievame. Nie tam było. Dobrze. A ja. Tam si dali na šity. Co sa vám stalo? Postav matku. Už mi lepšie, to ide ja.
Každý z nás pozoruje len čo zbadajú. Reklamu na ticho, ten súčasný hit. Krásnym tichom z dovozu na konte svoj.
nie je vaša chyba. Ďakujem, že ste využili služby našej pani. To je koniec našho programu, ale ešte nás čaká niekoľko dôležitých vecí. Ani zduškovanie a malé posedenie, ale ktoré všetkých našich učiteľov po programe pozývame. Skôr, ako poprosíme našu pani riaditeľku a triednych učiteľov o skúšky, radi by sme sa ešte poďakovali našim triednym učiteľom. Milý náš pán učiteľ Čopy, v mene celej našej triedy vám chcem poďakovať za všetko, čo ste pre nás urobili. Aj napriek tomu, že sme boli malá skupina, starosti a problémy to vyvážili, bolo ich určite viac ako dosť. Ďakujem vám za každý rodičovský pohľad, upozornenie a napomenutie. Počas dňa sme vám určite často svojim správaním nachadili vaše malé deti. Aj keď ste nás učil, často až prosil, že sa máme správať primerane k veku, ako si nám to často nevypadlo, na menej ako máme. Ďakujeme, keď ste na nás zastával, veril nám a stále dokola nám dával nové šance. Za chvíle, keď ste s nami bavil a smial. Prajeme vám naozaj všetko, len to najlepšie do vašho ďalšieho života, milých a dobrých žiakov. Budeme na vás spomínať. Milý pán učiteľ Derek Sazi, radi by sme sa vám tiež poďakovali za čas, ktorý ste nám ako učiteľ a ako triedny učiteľ venovali. Za všetko, čo ste nás naučili, za voľný čas, ktorý ste sa nám venovali, že ste to tiež nevzdávali a upozorňovali nás na prešľapy a chyby. Tiež ďakujeme za všetky hodiny na ihrisku mimo školy. Tiež ďakujeme za posledné týždne, v ktorých ste sa nám snažili urobiť rozlúčku do školou čo najpríjemnejšiu. Za bowling, všetko ostatné. Prajeme vám, nech sa vám vo všetkom darí, nech vás neopúšťa humor v škole ani mimo nej, veľa športových úspechov a dobrých žiakov. Gracias.
Moja mama. Nie, mama. Podam to ciało. Nie chcę však ja mám meso na platni a mamke auto sa pohubilo a treba mi ju do Košic popúriť. Adam, ja si číkam, ale ja prídem po tobe až o 4:00. Čuješ? Čau. O, to on Dawidowi też fajnie właśnie. Jak rozstrzelił. Nie wiem, tam pani tak między nami padnie kłapka. Všetky fotky vyhodím a izbu vyvetrám. Roky sličarov oddelím a hľačky najskôr zabalím do krabice od videa. Spomienky skúsiť zabudnúť, niektoré môžem zabudnúť a skúšať ďalej ísť. Že listy už nepopíšem, bez zostali tu navyše a nemajú tam prísť.
Ty čo falošuješ? Celý program. No a teraz prichádza tá chvíľa, kedy budú dekorovaní s puškami a pripravili sme si pre nich malú pozornosť. Takže poprosím bývalú triednu učiteľku sestričku a terajšieho triedneho učiteľa, pána magistra Mareka Bereksáziho, aby ostuškoval 9A a pána učiteľa Petra Čopíka, aby ostuškoval 9B. Menovite do Veronika Andová, Patricia Bičkošová, Kamil Genčúr, David Gordon, Gabika Jobaďová, Natália Kolková, Lukáš Lacko, Dominik Leško, Dominik Pástor, Katarína Pelegrinová, Pamätám sa na časy, keď pred roky v Janáši začínali sme od Dávid Pietrašek, všetci sme mali chytné garáže, všetko ľudia zvolá. To sme my kašleme na zákony, potom prišlo nula x osud nám prikázal ísť televízia rádia. Jozef Kulik Hreha, Každá sláva podľa práva. Patrik Siládi, Erik Takáč, Patricia Vašková, keď sa zobudí kilometre od ľudí s najväčšou kariérou za najväčšou bahrou. Martin Vojtko, To sa stáva, to sú tie hviezdy a to je tá sláva. Už sa mi aj mília, čo Michaela Zemanová,
A žiaci 9. B, Matej Čepek, Aurelia Kováková, Nikol Platková, a Michal Suchý. Ďakujeme a nech vás v živote sprevádza šťastie.